Redaktor Markéru Michal Čop prišiel so skvelým postrehom o Korčokovej kauze. Ak Korčok urobí to, čo avizoval, podľa Čopa sa dopustí nelegálnej činnosti, za ktorú by jemu, ale aj PSK hrozila mastná pokuta. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Spomínate si na status, v ktorom Ivan Korčok vymenoval údajných 6 kauz Smeru, ktoré vraj odkrylo PSK. A ako sa pohoršoval nad straníckym platom Fica mladšieho a Richterovho syna. Ukazuje sa, že Korčok je, povedané jeho slovami, ešte zaujímavejší transformátor štátnych peňazí ako tí, ktorých kritizuje. Poprvé, pretože zo straníckych peňazí transformuje pre seba ešte viac ako Fico mladší. Tomu agentúra Smer vypláca 5 000 mesačne, kým Korčok berie približne 5 800. Po druhé, pretože to robí cez manželkinu firmu, čo naznačuje, že PSK platí Korčoka tak, aby sa vyhlo plateniu odvodov. A plateniu odvodov v riadnej výške sa môže vyhýbať aj Korčok. Toto podozrenie znásobuje aj fakt, že podľa nadácie Zastavme korupciu firma Korčokovej manželky neodvádza žiadne dane za zamestnancov, ani neplatí odvody. Navyše sa zdá, že Korčoková práca pre manželkinu firmu je obchádzaním zákona. V tom je totiž pomoc rodinného príslušníka v rámci firmy myslená tak, že rodinný príslušník pomáha v rodinnej firme. Napríklad, že syn pomáha v reštaurácii svojich rodičov. Korčok však rozhodne nepomáhal svojej manželke, ale politickej strane Progresívne Slovensko. A ako chce tieto problémy Korčok riešiť? Vraj si chce v záujme transparentnosti a vyvrátenia akýchkoľvek budúcich pochybností v najbližších dňoch zriadiť živnosť, cez ktorú bude priamo dostávať odmenu z PSK. A tu sa dostávame do najvtipnejšej časti Korčokovho príbehu, pretože zriadenie živnosti by bolo v jeho prípade s najväčšou pravdepodobnosťou nelegálne. Išlo by totiž o podvodnú alebo fiktívnu živnosť, keďže Korčoková práca pre Progresívne Slovensko má znaky klasického zamestnania. Korčok má ďalej od PSK poberať mesačný plat. Akurát sa to nevolá plat, aby sa z toho nemuseli štátu odvádzať dane a odvody. Volá sa to odmena, ktorú si chce Korčok ponovom účtovať nie na firmu, ale na živnosť. Za jej zriadenie by teda Korčok mohol podľa zákona dostať pokutu od 4 000 eur, a jeho progresívny zamestnávateľ dorúbenie nezaplatených odvodov do sociálnej a zdravotnej poisťovne a daní zo závislej činnosti taktiež v tisíckach eur. V skutku originálne riešenie. Korčok ako podnikateľ živnostník v službe Progresívneho Slovenska. Obyčajnému človeku pri tom všetkom napadne taká banálna otázka. Nebolo by v záujme transparentnosti a vyvrátenia akýchkoľvek budúcich pochybností vhodnejšie, keby Korčok s PSK jednoducho podpísali štandardnú pracovnú zmluvu na trvalý pracovný pomer. To by ho naozaj až tak trápilo, že by musel z príjmu platiť vyššie odvody a dane, tak ako ostatní pracujúci ľudia.